Tak dobrý deň, vítajte. Bežecká škola je tu. Zajtra je 1. máj a deti v škole, keď vidia máj, premýšľajú o prázdninách. A my premýšľame, že začali sme semester, takže máme tak opačne oproti deťom, ale sme radi, že ste tu, že ste prijali pozvanie na tento náš prvý workshop, ktorý sme teda venovali motivácii, cieľom, a o tom o chvíľočku. Vybrali sme vás, vyžrebovali sme vás, vybrali sme vás, veríme vám. Tak. A mali by ste byť takým tým mostom medzi tou veľkou komunitou bežcov a touto školou. A verím, že to tak aj bude, že dokážete odovzdať tie informácie smerom ďalej, že ich budete zdieľať a že budete takým našim ďalším hráčom. Bežecká škola je ďalším z našich projektov, ktoré sa možno trošku odlišujú od toho zorganizovať maratón. Preteky, veľké, bežci, sponzori, médiá. Je to niečo, čo nás spája, a ak poznáte naše iné komunitné projekty, tak sme radi, že ich dokážeme popri tom všetkom ešte pripravovať. Women Friendly Marathon, 12 rokov, práca s dievčatami, Diamantový klub, Pacery, o ktorých môžeme tiež hovoriť. Diamantový klub som spomenul. Čiže je tu spústa vecí, ktoré prekračujú rámec toho samotného podujatia. Stojí to nejaké síly, ale robíme to radi a ja som rád, že tu dneska s nami je Marek Barta, s ktorým sme sa teda rozhodli túto školu postaviť, založiť, otvoriť. Naozaj sme sa inšpirovali, hľadali, čo by to mohlo byť, a je teda táto bežecká škola. Marek je človek, ktorý veľa beháva, veľa premýšľa, organizuje a je to úspešný ITčkár, takže má všetky predpoklady, aby do takejto bežeckej školy vniesol svoj pohľad. My samozrejme máme viacero ďalších lektorov, Jakub je tu, Mirka je tu, ďalších máte nalistovaných na webe, takže chceme vám priniesť informácie z rôznych pohľadov a z rôznych okolností. Buďte zvedaví, buďte takí, akí majú byť dnes žiaci. Trošku môžete vyrušovať, buďte zvedaví, aby sme dokázali možno uspokojiť ten váš dopyt. Samozrejme natáčame aj pre tých a pozrieme tých, ktorí nás nemôžu sledovať tu v tejto sále. Buď sa sem nevmestili, alebo nie sú z Košíc. Takže verím, že sa nám vydarí aj ten odkaz preniesť cez YouTube kanál ďalej. Takže Marek, vítaj aj ty a poďme sa teda pobaviť o dnešnej téme. Ďakujem Braňovi za privítanie aj za moje predstavenie. Ja by som možno uviedol aspoň v skratke to, že prečo táto škola vznikla, alebo ako sme vycítili tú potrebu, že je tu a že existuje. Tak každý z nás hľadá nejaké informácie o tom športe, ktorý nás baví, a tých informácií je dneska extrémne veľa. A vybrať tie správne z nich je veľmi náročné. A my sa pokúsime vám v priebehu týchto nasledujúcich cyklov ukázať aspoň ten smer, ktorým by sa trebalo uberať, aby ste vedeli si plniť nejaké svoje ciele a nejaké bežecké túžby. Veľmi dôležité je povedať to, že našim cieľom nie je vám dneska ukázať to, ako máte zabehnúť maratón pod 3 hodiny alebo za 2,5 hodiny, ale skôr vás previesť nejakým tým procesom a poukázať na dôležité veci, ako je regenerácia, ako je stravovanie a ako je správna technika behu dôležitá. A všetky tieto veci ako celok dávajú nejaký zmysel. A ja keď som uvažoval nad tým, ako postavíme túto školu, tak chcel som ju trošku odlíšiť od iných bežeckých škôl. A bol by som veľmi rád, keby sa nám podarilo túto školu bežeckú prepojiť aj s nejakým našim životom. Mne to stále tak nejako vychádza, že my ako bežci alebo ako nejakí športovci, ktorí to robíme na nejakej hobby alebo na nejakej amatérskej úrovni, by sme mali byť schopní to zakomponovať do života nášho tak, aby sme boli lepšími ľuďmi, aby sme sa zlepšovali a aby ten beh nás posúval ako ľudí vpred. Aj v práci, aj v rodinnom živote, aj v súkromnom živote a samozrejme, že aj v tom športovom. A toto by mala byť tá pridaná hodnota tejto školy, kde sa poďme porozprávať aj cez všetky tie ďalšie cykly, ktoré budú nachádzať na témy, ako byť lepší človek a ako byť lepší v rodine a v práci. Mne to napríklad veľmi pomáhalo, kde
kde keď som riešil pracovné problémy, išiel som si zabehať a zrazu tie problémy som vedel oveľa lepšie vyriešiť s tým športom ako bez neho. A tak nejak predpokladám, že aj mnoho z nás by sa malo nejak týmto športom doplňať a inšpirovať. A preto sme vymysleli tú školu a veríme, že sa nám podarí to fakt preniesť aj do života. A ja som si hneď na úvod pre vás pripravil takéto malé cvičenie. Ja ho mám veľmi rád, lebo a ja sa na tieto veci takto poviem, takže ja vám teraz rozdám nejaký taký maličký pracovný zošit, aj nejaké perá. A skúsime sa trošku pozamýšľať nad tým, aby sme dokázali spracovať svoju víziu človeka ako bežca. Neviem, keď vás prosím, to môžete rozdať. Je to pre nás len také malé cvičenie, aby sme sa naozaj na to pozerali, že nie je to celé len o behu. Hej. A hneď tej prvej časti, keď si otvoríte, tak tú druhú zatiaľ neotáčajte, pozerajte si len prvú stranu, keď môžete. To nevadí. Tam sú pomôcky, ale skúste sa vy teraz nad tým, nemusíte si to písať, môžete, zamyslieť nad tým, že ako seba vidíte o tie 2-3 roky ako bežca, ako niekoho, ako človeka, ktorý behá, ktorý športuje. A skúste sa na to pozerať tak, že nedávajte tam cieľ, že zabehnem polmaratón za 1:30 alebo za 2 hodiny, alebo maratón za 3 hodiny, ale skúste sa skôr zamerať na tie pocity, ako sa pri tom cítite, hej, ako fungujete. Ja napríklad vám môžem ukázať môj cieľ, ktorý som mal, keď som začínal takto behať. Ja som pobehával spolu s mojou manželkou a ona mi len tak raz spomenula, Marek, však keď už tak beháme, tak poďme si zabehnúť aj košický maratón. A ja jej hovorím, áno, dobrý nápad, však sme Košičania, máme toto podujatie pod nosom, tak poďme sa prebehnúť, poďme si spolu zašportovať. A pre nás s manželkou bol cieľ, že zabehli sme ona svoj prvý polmaratón, ja svoj prvý maratón len ako spoločenskú udalosť. Hej, a ja som vtedy behal prvý maratón aj bez hodiniek, ja som nemal ani hodinky, nemal som ani stopky, nevedel som, čo je časový cieľ, nevedel som nič o strave, o regenerácii, o výžive, ale pre mňa bol ten cieľ ho zabehnúť spolu s mojou manželkou. A nám sa to podarilo a bolo to perfektné. Takže ja som tú svoju víziu ako bežca začínal takto, hej, že videl som sa, ako prebehnem štartovým nejakým teda cieľom, sa mi to podarí takto zvládnuť. Takže to bola taká nejaká moja bežecká vízia a ja som sa nejako takto videl. A skúste aj vy sa nejako takto nejakým spôsobom nad tým zamyslieť, že ako sa vidíte vy ako bežci o tie 2-3 roky. A skúste si predstaviť, že ľudia máte tam aj pomocné otázky, že ako vyzerá môj ideálny deň, keď behám. S kým behám, akú mám komunitu. Chcem behať v lese, chcem behať po ceste, chcem behať do kopcov, chcem behať po rovine. Chcem behať sám, s manželkou, s kamarátom. Tých možností je dneska extrémne veľa. Ale podľa mňa týmto by sme mohli skúsiť začať pri stanovení tej vízie, že ako sa cítite a ako chcete ako bežci. Ja Mareka doplním, keď sme o tom sa bavili, tak toto je váš taký osobný zápis. To znamená, že my ho nechceme od vás vyzbierať. Vy si ho vyplňte teraz alebo doma a odložte ho niekam a keď sa k tomu vrátime v septembri alebo o rok, bude zaujímavé možno tá spätná väzba alebo tá reflexia teda, čo sme tu napísali 30. apríla, čo sa stalo o pol roka, čo sa stalo o rok. Čiže nie je to niečo, čo by mal byť dotazník pre nás. Je to skôr váš zápis vašich pocitov, ako sa momentálne vnímate. A Marek možno povie o tých ďalších častiach tohto formuláru, ale je to skutočne váš pocit, vaše nejaké seba uvedomenie v tomto momente. A to si môžete potom doplniť a dneska sa k tomu ešte asi vrátime viackrát. A hneď potom v tom druhom bode máme tú dôležitú časť, na ktorú ja rád upozorňujem každého, s kým sa stretnem a sa rozprávam o behu, že či naozaj ten môj bežecký cieľ zodpovedá tým môjim životným cieľom. Hej, tak ako aj v práci, hej, tá nejaká vízia,
tej firmy a vízia tých zamestnancov musí ísť nejakým spôsobom smerovať k nejakému jednému spoločnému pracovnému cieľu, tak aj vy v tom živote a v tom behu môžete mať stanovený perfektný bežecký cieľ. Ale pokiaľ nebudete mať podporu v rodine, tak budete mať problém podľa mňa a môže vám to do budúcna spôsobiť to, že si ten cieľ nedokážete plniť. To znamená, že je veľmi potrebné zohľadniť pri stanovení toho cieľa alebo tej vízie, ktorú máte, tú prácu, rodinu a priateľov. A či ten cieľ je v súvislosti s tými vašimi prioritami. Ja mám veľmi veľa kamarátov, ktorí malo obrovské športové ciele. Tí ľudia si tie ciele naplnili, ale skončili rozvedení. A to asi nikto z nás nechce takto dopadnúť, že za to, že si splním svoj cieľ a budem ja mať maratón za nejaký fantastický čas, že mi manželka zakýve, že blahoželám, ale ďalej. Alebo manžel, áno. Alebo partner. Alebo partner. A je ešte aj taký ďalší príbeh, ktorý som zažil, kde kamarát sa extrémne veľa venoval športu, mal perfektne rozbehnutú firmu a ten šport ho tak pohltil, že tá firma po 3 rokoch skončila akože na dne, hej. Takže pri stanovení naozaj tých športových cieľov je potrebné si ich veľmi dobre oprieť o tú prácu a o tú rodinu. Takže skúste sa aj nad tým zamyslieť, aby nám niečo dôležité v živote vďaka tomu cieľu neodišlo. A hovorím, tých prípadov aj pozitívnych, aj negatívnych je veľmi veľa. Aj Marek so mnou prechádzal teda túto časť a hovorím, máš takéto negatívne konce a hovorím, koľko výborných naopak happy endov bolo, koľko partnerstiev vzniklo, koľko priateľstiev vzniklo, ako ľudia zmenili svoj život, ako sa vysporiadali so zdravím, čiže treba to vidieť v tých dvoch polohách, že ak tomu veľmi prepadnete a nedívate sa na to komplexne, tak stratíte partnera alebo firmu, ale na druhej strane nájdete veľa pozitívneho. Takže preto je tá vec, ktorej sa venujeme, tak úžasná, tak farebná, tak pestrá, že ak ju dobre uchopíte, tak svoj život zmeníte v dobrom a možno na veky, alebo na celý život. Takže Marek dáva také tie výstrahy, pozor, aby ste tie cieľe dobre nastavili. A ja dávam zase tie príklady, že naopak tá vášeň pre v tomto prípade pre beh, môže priniesť strašne veľa dobrého a pozitívneho, len to treba dobre uchopiť. Ja som našťastie ten pozitívny príklad, ale hovorím toto svojho okolia. A u nás to bolo tak, že versus ten reálny život, my keď sme s manželkou začali behať a sme sa prvýkrát prihlásili na polmaratón a maratón, tak sme mali malé deti. A tiež sme to dokázali pekne do toho života zakomponovať. Že ja som strážil deti, keď išla ona behať. A naopak, veľakrát sme dali deti rodičom a sme si išli spolu zabehať a my sme mali naše rande také, že sme išli spolu si zabehať. To bolo naše bežecké rande. Takže sa nám podarilo veľmi pekne v tých prvých rokoch nejako pekne prepojiť starostlivosť o deti, o ten vzťah a plniť si nejaký ten cieľ, že sme absolvovali ten košický maratón. Samozrejme, že ja som to potom hrotil ďalej, čo už nebolo dobré, ale to je na iný príbeh. Ale áno, ten začiatok bol taký. A teraz, keď môžeme otočiť tú druhú stranu, už tam vidím plno tých poznámok, ktoré tam máte zapísané, kde teraz je potrebné teraz sme sa bavili o nejakej vízii a teraz si môžeme skúsiť tú víziu pretaviť do nejakých konkrétnych cieľov. Lebo keď mám nejakú víziu, tak mal by som mať nejaké kroky a nejaké ciele, ako tú víziu dokážem naplňať. A nám to vychádza tak, že, a to zase platí nie len v behu, to platí aj a hlavne v práci to platí. A myslím, že to platí aj v bežnom živote, že mali by sme mať nejaké 3 typy cieľov. A jeden z tých prvých cieľov, ktorý by sme všetci mali mať, je cieľ nejaký výsledkový a ciele, ktoré vieme veľmi dobre zmerať. To znamená, že teraz podľa mňa si môžete doplniť do toho ďalšieho chlieviku nejaký cieľ, že chcem naozaj zabehnúť nejaký ten maratón košický alebo polmaratón aj v nejakom čase. Bo to je cieľ, ktorý vieme odmerať. A ten cieľ, áno, naozaj tu patrí a mal by tu byť. Ale
Nemáme ho v rukách. Ale áno, tento cieľ má svoje výhody, lebo nás dokáže motivovať. Je extrémne sexy, lebo každému viem povedať, že idem zabehnúť maratón za 3 hodiny. Ale mám tu jeden veľký problém. A to je presne to, čo Braňo spomína, že tento cieľ nemáme v rukách. A ja keď si dám za cieľ, že zabehnem maratón za 3 hodiny a bude zlé počasie, alebo ochoriem, alebo sa zraním a ho neabsolvujem a nesplním si ten cieľ, znamená čo? Že som zlyhal? Čo to znamená? Budem demotivovaný, budem nešťastný? Preto nie je dobré mať ten cieľ len takto úzko nastavený, že som zabehol maratón a fixoval sa na tento jeden cieľ. Je potrebné ho mať, samozrejme, ale treba si nejaké merateľné ciele nastaviť možno, že aj iné. A potom si treba nastaviť aj ďalšie typy cieľov. A ja napríklad, tu by som spomenul zase svoj príklad, kde ja som zabehol. Ja sa teším z preteku vtedy, keď druhá polka bola rýchlejšia ako prvá. To znamená, že vy keď máte cieľ zabehnúť maratón za 4,5 hodiny, tak kľudne ho zabehnite za 2 hodiny 20 minút prvú časť a druhú zabehnite za 2 hodiny a 10 minút a už máte nejakú super motiváciu, ako ste dokázali sami k seba odhadnúť, že aha, som dobrý, lebo som dokázal odhadnúť svoje možnosti, svoje schopnosti. To je fantastický úspech. To znamená, že nie len teraz to buchať a byť tam a rýchlo a dojsť do cieľa po 4. To Braňo by vedel asi veľa rozprávať o tom, že boli ľudia, ktorí mali obrovské ambície, došli do cieľa vo fantastických časoch a boli nešťastní, lebo to nevyšlo, jak chceli. A potom bol určite kopec ľudí, ktorí došlo aj o hodinu neskôr, ale prišli šťastní a vysmiatí. A my toto chceme. My potrebujeme mať ľudí, aby boli v cieli šťastní a vysmiatí. A to, čo Marek teraz spomína, možno ste zažili všetci, alebo zažijete, a to je to naplnenie v tých, hovoríme trošku o tých pretekoch. My sme ešte možno to premostím späť, že sme sa na vaše profily pozerali a na vaše ciele, ktoré ste tam dali a ste všetci ako keby úvodzovka pretekári. Tam málo z vás vlastne ako keby chystá do tej súťažnej podoby. Veľká väčšina má zápisy, to znamená, mám praktickú skúsenosť s pretekmi, s behmi a vlastne táto škola je aj trošku o tom. Nie je to len o tom, že teda začínam a chcem sa poradiť, ale vybrali sme vás tak, že vidíme, že tam tá ambícia je a chceme sa niekam posúvať. A poviem tú vlastnú skúsenosť, keď som dobehol v polovici toho pola bežeckého na 550. mieste, ale posledné 2 km som všetkých predbiehal. A to proste bolo najväčšia odmena za všetko, lebo som si dobre rozložil sily a videl som, že som dobre pripravený a to bolo takéto moje vlastné víťazstvo. Naopak, ak posledné kilometre alebo metre sa prepadávate vzadu, tak ten pocit je iný. Čiže to, čo Marek povedal, je to nastavenie a vy vlastne nesúperíte o tú bedňu, o to pódium, a keď niekto tu možno áno, ale vy vlastne máte svoju vlastnú úzkú skupinu ľudí, s ktorými sa pomeriavate a teší vás, ak ste 2-krát prehrali s Ferom a 3-krát ste pred ním v cieli. A to sú také tie malé príbehy. Čiže to, na čom to Marek demonstroval, je podľa mňa dôležité na to, aby ste ostali motivovaní a videli ten zmysel toho celého. Nielen ten cieľový čas, ale celý ten priebeh toho zápolenia. No a keď máme spracované aspoň tie výsledkové, tie merateľné ciele, tak hovorím, oni sú veľmi dôležité, ale ďalší dôležitý cieľ, ktorý je potrebné si stanoviť, je ten procesný, že ako sa k tomuto času alebo k tým merateľným cieľom vieme dopracovať. A táto časť je veľakrát podceňovaná, ale jej obrovskou výhodou je, že túto časť máte úplne pod kontrolou. Tie procesné ciele sú ciele, ktoré hovoria o tom, že koľkokrát pôjdem trénovať, s kým pôjdem trénovať, aký čas tomu športu venujem. A je extrémne dôležité si podľa mňa dobre nastaviť aj ten tréningový plán, aj celý ten tréningový proces, lebo to je niečo, ako sa budem stravovať, ako budem regenerovať. A to všetko máte pod kontrolou. A keď v týchto cieľoch budete úspešní a náhodou sa vám aj stane, že ten maratón vám nevyjde, tak sa viete na to pozerať, že jak super. Aj keď mi to nevyšlo, ale celá tá príprava, celý ten proces bol fantastický.
A Marek by povedal, že aj cesta je cieľ. A cesta je cieľ, áno. Veľakrát to platí, že tá cesta je cieľ. A ja som si napríklad medzi takéto ciele veľakrát kládol to, že som vždy chcel v tých pretekoch nejakú prekážku prekonať. Hej. Raz, keď sme plávali, tak môjim cieľom bolo preplávať Oravskú prehradu v noci. Na to bol pretek, som sa zúčastnil a som to preplával v noci. Ďalší pretek hovoril o tom, že trebalo odbicyklovať 180 km nad ránom. Ďalší v chlade alebo v zime. To znamená, že som si vždy nejakým tým časovým cieľom, ktoré som mal, tak vždy som si dal nejakú prekážku a nejakú výzvu, ktorú som chcel popri tom cieli ešte zvládnuť. Takže je dobre si tam doplniť aj nejaké iné ciele. S mojím jedným z cieľov, čo bol veľmi pekný cieľ, bolo to, že keď som sa pripravoval na tie preteky v Norsku minulý rok, tak som išiel aj na 10-dňový kemp na Malorku. A je to pekná motivácia, hej, že áno, chcem tam ísť, lebo, hej. A dneska to hodnotím ako jeden z perfektných ťahov, že jednak ma to bavilo, jednak som mal z toho dobrý zážitok, jednak ma to posunulo. Aj keby mi ten Norseman nevyšiel tak, ako mi vyšiel, tak už len ten tréningový kemp, tých 10 dní tam, by mi stalo za to. Už tých ľudí, ktorých som tam spoznal, s ktorými som sa tam stretol. Možno, že už aj táto škola, tu, že vy sa stretnete a len dvaja sa chvíľku porozprávate, už to môže byť super krok. A už z toho sa môžeme tešiť. To znamená, že tie procesné ciele je potrebné si stanovovať a uvedomiť si, že to sú tie, ktoré máte pod kontrolou. A fakt závisia na vás. Ja som tu chcel teda Marekovi vstúpiť možno zase do toho diania. Pre mňa ten procesný cieľ naozaj aj táto škola. A ten názov toho workshopu dneska, alebo taký pracovný bol Rozmýšľaj ako bežec. Hej? A čo si pod tým všetkým vieme predstaviť, môžeme tu o tom diskutovať. Ale je to asi kľúčové sa ako keby povedať, už idem premýšľať ako bežec. V podstate som prekonal nejakú etapu rozhodovania, áno, nie, a ak áno, idem premýšľať ako bežec. A ja sa teda trošku vrátim zase k tomu svojmu príbehu, kedy som ja ako bežec začal premýšľať. A to bolo v roku 1988. Vtedy niekto vyprintoval takýto záznam, niektorý dneska je samozrejme už smiešný. A začali tu pribúdať prvé zápisy, ceruska. A na konci bolo také, že Liga 100, kto si to bude pamätať, nikto. My sme strihali tak lístky korešpondenčné, poslali do Prahy, on sa volal Ivo Domanský. A proste on zbieral papierové formuláre z celého Československa a vyhodnocoval Ligu 100. Čiže v tom momente som začal premýšľať ako bežec. A veľa sa toho zmenilo. Potom ten druhý moment, ktorý sa udial, a vtedy bol veľmi, veľmi sexy, bolo, že my sme boli Metropol Košice. A fungoval tam, kde je Metropolka, tam na tej Štúrovej. Bola tam klubovňa a raz za 2 týždne sa tak stretli možno 30 a bola to de facto bežecká škola. Prišli ľudia ako Laco Besermeni a proste oveľa starší ako ja a začali rozprávať, v čom trénujú, ako trénujú, čo pijú. A proste tá komunita vtedy obrovsky žila. Potom prišlo to všetko, čo sa tešíme, Velvet a to. Všetko sa atomizovalo, všetko sa rozprchlo a dnes vidíme, že sa vraciame k tomu, čo tu niekedy bolo. Active Life, Women Friendly Marathon, bežecká škola, Pacery, Diamantový klub. Čiže cítime všetci, že vlastne toto celé už vtedy malo zmysel a teraz to vnímame v nejakej inej podobe, už bez tohto tu, ale s hodinkami. Ale dáva nám to ten pocit, že k sebe patríme a že o mnoho lepšie môžeme napredovať. A ja som úplne presvedčený o tom, že aj keď trénujete vtedy, keď môžete a mnohokrát sami, že ten spoločný workshop alebo spoločný tréning má obrovskú hodnotu, vás socializovať, na druhej strane vám pomôže sa aj zlepšovať. Ak si dokážete naordinovať akúkoľvek tréningovú skupinu, hoci len raz za čas, zistíte, že trénujete oveľa lepšie. My sme mnohokrát aj v tom VFM išli a sme zistili, že vlastne ak nás je tam 5, 6 alebo 8, bežíme úplne inak. V úplne inej kvalite, než keď sa vyberiem sám a premýšľam o svojich problémoch. Takže to spoločenstvo, ktoré teraz vytvárame, si vážme. A skúste raz za čas nájsť okolo sa ľudí, s ktorými pôjdete trénovať, lebo zažijete niečo úplne iné. A zakončím ten vstup aj tým, čo možno sa nedá k nám prirovnať. Ak sa pôjdete na tých najlepších v tých kempoch, je ich tam 40 alebo 60 ráno o 7 a proste ťahajú, ten Kipchoge ťahá za sebou
tých ďalších 50 ľudí mladých, ktorým to dáva ohromnú energiu a skúsenosť. A v tom je teda, čiže zakončím to jedným svojím pohľadom. Bežecký šport, alebo tento náš beh, je najkolektívnejší individuálny šport. Nemáte veľa takých odvetví, kde bežíte sám za seba, ten výsledok je váš, ale ste v ohromnej komunite ľudí a vlastne prežívate tie všetky pocity spoločne a máte síce superov, ale ten pohľad je úplne iný. Ak hrám tenis, potrebujem vyhrať nad tým na druhej strane 6-4, 6-2, ale ak bežím s Diou alebo s Katkou, proste je to úplne, ona nie je pre mňa superka, ale je pre mňa partner na tej trati. A toto je ohromne odlišujúce od akéhokoľvek iného individuálneho športu, tento spoločný prežitok a tá radosť, ktorá potom na konci môže zavládnuť. Takže toto možno taký trošku dlhší môj pohľad na to, že čo v tých procesných cieľoch by nemuselo chýbať. A tu môžem len Braňa potvrdiť tieto slova, aj z tej mojej skúsenosti je to citeľné veľakrát, lebo ja som bol človek, ktorý tým, že sa venujem práci dosť intenzívne a sa snažím aj dosť veľa času tráviť s rodinou, tak naozaj mne na ten šport vychádzalo miesto len skoro ráno, medzi 7, 8, medzi 6, 8, aby som to ráno zvládol, lebo už potom som potreboval deti do škôlky rozviesť a otrenované som to fakt musel mať skoro ráno. A tam mi strašne chýbala tá komunita. Strašne to bolo o tom, že áno, robil som si fajný tréning a otrenoval som to, čo trebalo, ale určite to nebolo to, že keby som šiel s nejakou skupinou, tak... A to aj Petra Poláka, to meno určite poznáte, on mi hovorí, Marek, ty si jednu jedinú chybu zrobil, že si nebehal v skupine. A to je veľká pravda, ktorú môžem potvrdiť, a ktorú nielen Braňo, ale aj tí bežci naši, košickí, vám povedia, že my sme preto behali také časy v minulosti, aké sme behali, lebo sme boli skupina a spolu sme išli behať z štadióna Lokomotíva na Košovku, alebo sme spolu išli behať do Sene a späť a začali sme 20 a potom prvú hodinku sme behali všetci po kope spolu a po druhej hodinke sa rýchlejšie oddelili a ešte rýchlejšie sa zase oddelili. Ale stále sa spolu stretli, stále spolu začali a vždy sa vytvorili nejaké skupinky bežcov, ktoré potom spolu dokončili ten tréning. Také známe dlhé nedeľné behy, ako keby už legendárna skupina Jazero, hej? Fakt legendárna. Keby si pozreli do štatistických tabuliek, takú skupinu nenájdete v Československu. Tam bolo 10-15 ľudí s maratónom 2:30, 2:40 z jedného sídliska. A to bolo tým, ako sa naučili spolu pracovať, ako bežali do železiarne a späť, do práce. A čo oni dokázali ako keby výkonovo, dneska nepredstaviteľné, že v jednej mestskej časti máte 10 ľudí, obraz Tisa, vymenujem ďalších. Čiže toto celé vlastne potvrdzuje to, že to má zmysel. Tibor Sahajda nemal s kým trénovať a nemá. A to cítime, že tá špičková atletika tu nemá ako keby portfólio a tým pádom bol silne ochudobnený o to, aby mal sparinga. Hej? Mal možno jedného, dvoch, ale toto nám celé zásadným spôsobom chýba aj v tej elitnej časti, ale aj v tej strednej časti. Ale tu to máte v rukách. Tu, ak budete chcieť, tak asi tú komunitu vytvoríte a podarí sa vám možno vytvoriť spoločenstvo, ktoré bude napredovať. Ja myslím, že budete mať aj o mesiac ďalší tréning s Mirkou. A Mirka určite vás pozve aj na spoločný tréning nejaký, takže budete mať možnosť absolvovať aj nejaký spoločný beh v rámci celej tejto skupinky s Mirkou a už si dohodnete potom nejaké detaily. A ja to aj do toho WhatsAppu napíšem, hej, že sa niečo také bude organizovať, nastavíme si tam nejaký maličký okruh v okolí a môžeme ísť všetci spoločne sa niekde prebehnúť. A teraz sa ešte vrátim ďalej k tým cieľom. To znamená, že máme nejaké výsledkové ciele. Už vieme, ako sa k ním chceme dopracovať. A mali by sme tam mať ešte jeden cieľ a ten cieľ hovorí o tom, že kým sa chcem stať, aká je moja identita ako človeka. Keď si to predmietnete do rodinného života, tak väčšinou v rodinnom živote chcem byť dobrý manžel, chcem byť dobrá mama, chcem byť dobrá teta, chcem byť vzor pre moje deti, aj vo výchove tých detí. Čo sa týka práce, chcem byť riaditeľ, chcem byť manažer, chcem byť uznávaný odborník, špičkový lekár. A podľa mňa aj toto patrí medzi ciele, že vy ako bežci alebo ako športovci by ste mali vedieť, že
akú máte identitu ako športovec. A je to vec, na ktorú sa veľmi, veľmi zabúda. A napríklad môjim cieľom od začiatku bolo už po prvom maratóne, že sa tu chcem vrátiť opäť. To znamená, že moja identita bola, že absolvovať košický maratón toľkokrát, koľko budem môcť. Hej. To bol môj nejaký taký cieľ, hej, aby som bol človek, ktorý je tak fyzicky pripravený, že si vie ísť zabehnúť ten maratón raz ročne, patrí to do Košíc, patrí to do nejakej našej komunity a to bol môj cieľ v tej identite. A u vás to môže byť, že som zdravý, dobre vyzerám. Neviem, hej, že je to môj nástroj na mentálnu psychohygienu. Hej. Alebo som človek, ktorý nevynecháva tréning. Mám nejakú disciplínu, mám nejakú vytrvalosť. Takže z môjho pohľadu je dobré si stanoviť aj toto vnútorné nastavenie a mať tam tú identitu toho človeka, že to chcem byť ako človek. Mm-hmm. A tým pádom by sme mali možno, že tie ciele ako tak zvládnuté a túto časť by sme mohli uzavrieť. A ešte celá tá prednáška trošku hovorí o tom, že ako máme prekonávať nejaké krízy. A podľa mňa, keď si dobre nastavíme tieto ciele, keď si dobre nastavíme tie tri typy cieľov, tak s týmito 3 typmi cieľov my všetky tie krízy veľmi ľahko prekonáme. Hej. A potom, keď tá kríza príde a nás naozaj dostane, tak to bude znamenať len to, že som mal zle nastavené ciele. Ja takto hodnotím tie krízy na tej trati, hej, že v podstate buď prepalím tú prvú polovičku, lebo som si zle nastavil ten cieľ. Hej. Buď neabsolvujem ten pretek z nejakej výkonnosti, ktorú som očakával, lebo som nechodil na tréningy. Hej. Takže naozaj tie krízy vieme im predchádzať tým, že si tie ciele dokážeme nastaviť a dokážeme sa tešiť aj z splnenia tých iných cieľov, ktoré tam máme. Ja by som vlastne ešte, možno Marek ma aj nainšpiroval, alebo chcel som možno jednu tému otvoriť a premýšľať ako bežec. A pre mňa je to také, že spoznávaj. A že k tomu spoznávaniu možno patrí to opusť svoj svet, svoju zacirklenú bublinu, choď preč a spoznávaj. Asi to všetci poznáte. Ako náhle opustíte svoju kanceláriu, svoj byt, svoje mesto, tie receptory fungujú úplne inak. Úplne sa vám zdá, že ten trávnik je farebnejší, či zelenší všade, že to mesto je krajšie, že to more je úžasné. Čiže ako keby ak môžete a máte možnosť, ako keby spoznávajte, ale spoznávajte aj ako keby tú odvrátenú stranu mesiaca alebo to iné. Lebo si myslím, že ak odídete z tejto bubliny, že oveľa viac naberiete a oveľa viac si prinesiete. Ja vlastne to ako keby na svojom tiež vlastnom príklade môžem spoznať, že kým som ešte behával intenzívnejšie, tak som vlastne robil presne to. Tu som nemohol nikdy, lebo ma to zavalilo, ale o to radšej som teda bežal inde, ale vždy som tam išiel s tými 2 cieľmi. Mal som niečo zapísané, zabehnúť, ale v zásade som sa snažil nasávať veci. A prídem k tomu procesnému, možno jednému pohľadu, že teda keď to máte nastavené, ale sa to zrúti. Mne sa už z roku 92 podarilo dostať do New Yorku na maratón. Robil som rok maratón v Košiciach a ten svet bol tak jednoduchý vtedy, fakt bol jednoduchý. Nebol mobilný telefón, bol len fax, do Ameriky sa nedalo dovolať, víza bolo treba ísť vystať, napriek tomu to bolo omnoho jednoduchšie. A už z roku 92 som teda bežal v New Yorku. A vlastne som zistil, ako ten svet funguje úplne inak, ako je naša predstava. A toto som postupne prinášal do Košic. Z Londýna, z Berlína, z Paríža, z Atén. A bolo to najlepšie, čo som mohol robiť. Mohol som sedieť nad skriptami, ak by neboli. Mohol som chodiť do business school, ktoré neboli. Ale to poznávanie, tie receptory, ktoré vám dá taká tá cesta vonku, sú na nezaplatenie a mnoho vecí, ktoré dneska vidíte v Košiciach, sú nie vymyslené v Košiciach, lebo na to nemáme kapacitu, ale sú poprinášané. A to, čo ma najviac ohúrilo teda v tom prvom roku, bolo dobrovoľníctvo.
v tom New Yorku. Úžasná vec. My sme tu vtedy zrutili komunizmus a každý sa snažil ako keby kúpiť mikrovlnku alebo urvať niečo. A oni vlastne v tom čase už žili inak. Nechcem hovoriť o dnešnej Amerike, ale vtedy tam na to sálalo, že teda tí ľudia vás čakali. Ste boli v 500-metrovom fronte, kde na Manhattane a vlastne všetci vám hovorili, aký ste úžasní, ako to v nedeľu dáte, ako vám všetci pomôžu, ako to rýchlo išlo. A proste toto ma asi najviac inšpirovalo a ovplyvnilo v tom celom, ako sa dívať na maratón v Košiciach, nielen na traťové rekordy, na rozpočty, ale na komunitu a na tých ľudí, ktorí k tomu patria. Hej? A chcem to teda zakončiť tým, že v tom New Yorku som potom zlyhal, lebo ak ste prvýkrát v New Yorku a máte na to 6 dní, tak proste nejdete spať, idete proste cestovať a potom máte cieľ, že pod 3 hodiny a potom máte oproti tomu, že Socha Slobody, Library, divadlo na Broadwayi musíte dať, Central Park musíte všetko vidieť, MoMA a vlastne som sa potom v tom preteky, som sa v nich zrútil. Hej. Bežal som v domnení, že mám natrénované, ale tie mosty ma tam zničili. A potom som skončil tak, že som sa díval na tie plné kordóny ľudí a mal som strašnú chuť na kolu, lebo som potreboval, bol som von s cukrou. A nakoniec teda som prišiel, našiel som teda modrú fľašku a malé dieťa s Pepsikovou, tak som sa zastavil a dostal som asi 4 deci som dostal z tej koly, tak veľmi úsporne. Ale na to nezabudnem, ako som ako keby chcel všetko naraz. Všetky ciele som chcel splniť a vlastne som si neuvedomil, že ak som prvýkrát v New Yorku, nemôžem začať na 3 hodiny, lebo to jednoducho po tých 7 nociach prežitých v tom meste nemôžem dať. Takže aj to bola taká tá obrovská skúsenosť a možno aj odkaz pre vás. Spoznávajte, ale možno na tie útoky na tie osobáky si vyberte niečo pokojné, kľudné, tam, kde sa dokážete skľudniť a pripraviť. Hej? Ale tie ostatné výzvy obrovské, ktoré tu sú, tie si užite, tam choďte naplno, ale možno tie ciele športové dajte na chvíľu do úzadia. A ja tu by som teraz, Braňo nám pekne ukázal tú paralelu na ten život, hej, že toto pekne a to jeho trápenie na tej trati a to, ako sa mu to skoro nepodarilo, tak toto vidíme v bežnom živote, hej, že ak sa zameriame príliš úzko na ten beh, tak naozaj nám tá práca a tá rodina môže uniknúť a môžeme sa zrútiť úplne vo všetkých týchto troch frontoch. Tak, a mňa ten beh naučila, ten šport, hej, že v podstate tam robím tú chybu, mám tam rýchlu spätnú väzbu a naozaj sa viem poučiť potom na riešenie problémov aj v práci, aj v rodine, aj všade. A treba na to podľa mňa veľmi myslieť, že by naozaj toto, čo sa Braňovi stalo v New Yorku, sa nám nestávalo v bežných životoch. Lebo to by mohlo mať potom iné následky. Hej. Marek, sme mi pripravení ešte niečo tu na odovzdať, alebo odovzdáme mikrofón do publika? Povedz. Ja si myslím, že by sme mohli nechať priestor. Aby sme neboli veľmi my teda za múdrych, ale tak, ako povedal náš produkčný režisér a všetko v jednej osobe Maroš, teda ak máte chuť, tak tento mikrofón je tu kvôli tomu, aby teda na YouTube ľudia dokázali nás sledovať. Takže nech sa páči. Ja by som zatiaľ dal Braňovi otázku. No. On jej nevie, ale... Ja mám mikrofón tu. Braňo má. Zatiaľ, kým vy si premyslíte nejakú ďalšiu otázku. Neviem, či všetci poznáte, Braňo je riaditeľom Medzinárodného maratónu mieru. A je to bývalý vynikajúci bežec. A priemerný. Tak, ale na dnešné pomery vynikajúci. Tak ja ťa stále vnímam ako vynikajúceho bežca. A mňa by veľmi zaujímalo to, že ako ty si sa vlastne dal na túto cestu, ne? Lebo si tomu behu veľmi veľa venoval ako športovec a následne sa tomu behu venuješ už niekoľko rokov ako organizátor. Či by si nám vedel povedať, že prečo to vlastne robíš, čo ťa motivuje, čo ťa drží ešte? Bolo to také veľmi, veľmi spontánne. Ja sa stále považujem teda v jednej časti športovca za futbalistu, čo sú všetci chlapci narodení niekedy v rokoch 60., 70., proste všetci sme boli futbalisti. A keď som teda to zbešal na kliniec, tak povedal, čo ja budem robiť? A ten prerost bol taký rodinný. My sme boli na Furči a hral som tie roky Košická Nová Ves, tam nejaké krajské majstrovstvo. My išli na terasu, ale ja nemôžem od 3 detí cestovať
cez celé mesto nejakým autobusom na tréning do Košickej Novej. Tak som vlastne ostal na tej terase, čo ja budem robiť. Hej? A ja som bol hráč, ktorý ako keby nefrpal nad bežeckými tréningami. Všetci, keď je tréning, tak všetci lopta a proste práca s loptou a najlepšie hrať. A keď sa išlo do lesa bežať, ja som bol úplne oka. Začal som teda behávať na terase, také prvé okruhy a vlastne ma to chytilo a to, čo aj tu odznelo, ako náhle pochopíte, že pri tom pohybe, pri tom behu ten mozog je tak otvorený a tak prekrýva, tie neuróny sú tak poprepájané, najlepšie veci vás napadnú na tréningu. Potom jediné, čo je, prísť domov a urobiť si nejaký záznam. Hej? Lebo mňa osobne veci, ktoré ma posunuli dopredu, napadli, keď som bežal. Povedal sa mi, ako si to nemohol na to prísť v kancelárii? No nemôžeš na to prísť v kancelárii, lebo si zavretý bez denného svetla, bez kyslíka. Takže vlastne ten môj príbeh bol potom ako keby veľmi jednoduchý. Prepadol som tomu a potom som opustil prácu projektanta nejakých robotizovaných pracovísk, lebo sa zrútil opäť ten režim a jednoducho nebola práca. A prišla výzva, že teda poď robiť maratón a neľutujem samozrejme, lebo je to veľmi pestré, veľmi zaujímavé. A bežec som skutočne bol priemerný, ale vtedy sa za priemerných považovali tí, čo mali 10 za 36, polmaratón za 1,16, ale ja som nemal nikdy čas na to, aby som bežal 400 za mesiac, takže tam som skončil maratón za 2,54. Ale tie rýchle, krátke veci, ako keby na to som ako keby relatívne fajn. Nikdy som nič nevyhral, to treba povedať. Raz bol nad jazerom, sa to volalo 1. aprílový samorast. To bolo tu v tom prvom roku, tam neprišiel nikto. Boli sme tam asi 5 a tam som vyhral. Ale potom už samozrejme nikdy nič, ale nikdy to nebolo ani môjim cieľom. Môjim cieľom bolo vždy si nájsť toho svojho partnera a presne tak ísť, raz on, raz ja, raz my dvaja, raz oni dvaja. Takže tá cesta bola zaujímavá a ja vám ju želám teda zažiť, aj bežecky, ale inak. A som presvedčený, že polovica z vás, ako tu sedíte, ste už niečo zorganizovali alebo niečo budete organizovať a tá dráha toho bežca a toho organizátora je veľmi prepojená. Hej? Vy sa tým svojím športom a tou účasťou kvalifikuje na človeka, ktorý by to vedel aj urobiť a zorganizovať. A mnohí to tak robia. Mnohí bežci sú skvelí lídri v menších, väčších projektoch a to je to, že vy vlastne získavate takú prirodzenú kvalifikáciu, lebo spoznávate. Ďakujem. Tak, stačí toľko? No, tak, áno. ale už niekto iný. Katka, Dia, Jakub. Alebo ideme hore na kávu. Dobre, tak Marek, povedz, čo nás čaká najbližšie. Aj dátum vieme? Vlastne o mesiac, takto už Posledný štvrtok v máji. A možno, že ešte taká zaujímavosť, neviem, či ste to postrhli, je, že vlastne sa nám darí, dúfam, že sa nám podarí vytvoriť celkom zaujímavú komunitu, lebo sme tu ľudia, ktorí, myslím si, že všetci buď maratón Košický už bežali, alebo bežať ešte len budú. Alebo polmaratón, alebo nejakú z aktivít. Takže mali by sme byť hrdí na to, že vlastne sa nám darí vytvárať nejakú komunitu ľudí, ktorá toto podujatie absolvovala, alebo ešte len absolvuje. A takisto aj všetci budúci lektori, ktorí prídu, tak každý z lektorov už má skúsenosť s Košickým maratónom. To znamená, že vy sa kľudne môžete tých lektorov potom už pýtať konkrétne veci. Hej, Mirka vám vie povedať niečo o trati, tí, ktorí ste neboli. Jakub vám bude vedieť povedať o strave, ako si to pekne rozložiť jednak pred prípravou, v rámci prípravy, počas samotného preteku. Ďalší lektori vám porozprávajú o tom, ako správne technicky bežať, ako správne regenerovať. A na záver, keď vlastne všetci toto podujatie nejakým spôsobom absolvujeme v októbri, tak budeme mať poslednú prednášku, kde si to budeme celé vedieť nejakým spôsobom ešte raz zosumarizovať. To znamená, že ten priebeh by mal byť nejaký taký, že dneska sme sa pobavili trošku o cieľoch a o nejakej vízii, ale už do takých konkrétnejších vecí by sme mali ísť na ten ďalší mesiac, kde sa budeme viac baviť o tom tréningu. A tam by sme vás radi pozvali, aby ste prišli všetci znovu v tejto zostave.
kde si povieme tie základné tréningové princípy, že ako trénovať, ako si ten tréning rozdeliť, aké typy tréningov by sme mali mať. A opäť sa to budeme snažiť držať nejakej takej línii, tak aby to bolo užitočné aj pre tých, ktorí majú nejaké vyššie ambície športové, ale aj pre tých, ktorí chcú ten maratón absolvovať s úsmevom na tvári. A ja si myslím, že to bude už téma, ktorá vám bude možno ešte bližšie ako táto úvodná a že navzájom sa dokážeme obohatiť a že vlastne zareagujete svojimi praktickými skúsenosťami, lebo mnohí tu už behávate dlho, mnohí máte za sebou nejakú cestu, mnohí máte ambície a že aj tých našich lektorov môžete dostať do takej zaujímavej konfrontácie a výmeny názorov, lebo podľa mňa toto k tomu patrí. Hej? Čiže ten prenos od lektorov ku vám a tá spätná väzba bude veľmi cenná aj pre nich, ale aj pre tých, ktorí snáď si zapnú YouTube kanál MMM a pozrú si tieto workshopy cez túto platformu. Tak sme radi, že ste vydržali s nami túto slabú hodinku a verím, že ten networking hore môže pokračovať a že tam si povieme viac. Tak to bola prvá lekcia bežeckej školy Maratón. Ďakujem Marekovi, že sa takto na vás pripravil a že sme to spoločne zvládli. A myslím si, že na záver by to mohla byť jeden potlesk pre vás. A jedna spoločná fotka, nie? Možno pri tomto našom brande. Nech sa páči.